ľudia, bratia a sestry, srdečne vás pozdravujem. S veľkou láskou sa vám opäť prihováram a Máme veľmi vzrušujúcu dobu, pretože už otvára sa aj na úrovni vlády znovu aspoň v nejakej miere diskusia o tom, čo je možné urobiť preto, aby znovu sa mohol spustiť aj verejný život. A ešte nie sú všetky veci vyjasnené, ale v každom prípade je to vzrušujúce, že máme pred sebou aspoň nejakú, nejaké očakávanie, čo sa týka toho, že v blízkych týždňoch by bolo možné, aby aspoň v obmedzení na ich miere, spustil sa normálny život, kde budú môcť byť normálne zhromaždenia a bohoslužby. Popri tom je veľmi vzrušujúce, že opäť ako kresťania zorientovali sme sa v tejto dobe a zvlášť tento týždeň veľa rôznych vzrušujúcich informácií sa ku mne dostáva, pretože na rôznych miestach, kde kážeme Božie slovo, kde slúžime, začínajú sa opäť obracať ľudia a prichádzať do Božieho kráľovstva, čo je veľmi dobrý pozitívny signál, pretože viete, že aj Apoštol Pavol Timoteovi hovoril, aby kázal evanielium vhodný aj nevhodný čas, pravý aj nepravý čas a e, myslím, že práve táto situácia a to, kde sa nachádzame, dá sa prirovnať tomu, že sa môžeme nachádzať vo vhodnom čase, v nevhodnom čase a je ťažko posúdiť na základe vonkajších znakov, čo je vhodný čas, čo je nevhodný čas. A určite je dobré to, že Evanielium sa stále káže. Preto všetkým bratom a sestrám, ktorí sú zapojení v tejto službe Evanielia, chcem osobne poďakovať, pogratulovať k úspešnej službe aj v skupinách, aj na osobnej rovine. Takisto ďakujem tým, ktorí sa modlíte za to, aby Evanielium prinášalo užitok a aby ľudia sa obracali a prichádzali do Božieho kráľovstva. A poprosím vás, preto aby sme nestrácali čas, poprosím vás hneď na úvod, aby sme išli do listu Galackým, do 6. kapitoly. Ako vždy budeme mať zbierku, takže chcel by som vás pouzbudiť ohľadne zbierky a ohľadne dávania, tak ako to Božie Slovo hovorí. A v 6. kapitole od 4. verša môžeme čítať tieto veľmi dynamické, silné vieru budujúce verše ktoré nám hovorí Svetý duch skrze Apoštola Pavla. Ale každý nech skúša svoje vlastné dielo a potom bude mať chválu vzťahom na samého seba a nie vzťahom na iného, lebo každý poniesie svoje vlastné bremeno. A ten, kto je vynaučovaný v slove, nech sa zdieľa s tým, kto ho vynaučuje všetkým dobrým. A nemielte sa, Bohu sa nebude nikto posmievať, lebo čokoľvek seje človek, to bude aj žať. Lebo ten, kto seje v svoje telo, z tela bude žať porušenie. A ten, kto seje v ducha, z ducha bude žať väčší život. A činiac dobre neustávajme, lebo svojim časom budeme žať neumdlievajúci, a tak teda, kým máme čas, robme dobre všetkým a najviac domácim viery. Amen. Takže máme tieto fantastické verše, v ktorých nás Apoštol Pavol povzbudzuje. A tak, ako je to biblické pravidlo, Božie slovo hovorí, že aj pokiaľ ide o život viery, pokiaľ ide o rôzne oblasti nášho života, prvá oblast, na ktorú sa máme pozrieť, je náš vlastný život a máme skúšať svoje vlastné dielo, to, aké sú naše postoje, či sme v rovine viery, alebo či sme v rovine pochybnosti. A to všetko sa dá zistiť aj z našich slov, dá sa to zistiť z našich modlitieb a dá sa to zistiť takisto aj z našich skutkov. A vidíte, že aj tu hovorí Apoštol Pavol, že od počiatku, to bolo súčasťou prvej cirkvy, bola aj táto finančná materiálna služba, ktorá išla voči cirkvi, voči Božiemu dielu, aby zbory mohli existovať, mohli fungovať, lebo kdekoľvek sa zhromažďuje väčšia skupina ľudí, samozrejme tam je potrebné zázemie, pre deti, je tam potrebné zázemie pre chválu a uctievanie, je dôležité zázemie pre videoslužbu a tak ďalej. A tieto veci všetky majú svoje náklady. V staroveku, keď iným spôsobom fungoval život, aj vtedy bolo potrebné zázemie, kde by cirkev mohla fungovať a mohla sa stretávať. Preto Božie slovo od počiatku hovorilo o tejto finančnej službe. Aj v starej zmluve, aj v novej zmluve všade Božie slovo hovorí o službe desiatku a o takisto o, so, o dávaní, o daroch, o obetiach, o almužnách. Takže ja vám ďakujem za všetky dary, príspevky, ktoré s dobrým, ochotným, radostným srdcom prinášate, lebo vieme, že Boh miluje ochotného darcu a, a prosím vás aj ďalej, aby ste v tomto zostávali verní, aby ste podporovali Božie dielo a Božiu prácu. A rád by som sa aj teraz modnil, aby pánové požehnanie spočinulo na vašich životoch. Haleluja. Váne, my ťa chválim a vyvyšujeme a ďakujeme ti za to, že máme milosť a moc, pane, tvojho slova na našej strane. Máme moc Božieho kráľovstva, ktorá je nám daná k dispozícii pre službu, ktorá je nám daná k dispozícii pre budovanie Božieho kráľovstva. A ďakujem za tvoju dobrotu, za tvoju priazeň a za tvoju milosť. A ďakujem za to, že nás zaopatruješ, že nás prevádzaš aj týmto obdobím, obdobím a dávam ti za to čest a slávu v mene ježíš amen haleluja amen Takže ďakujem veľmi pekne za všetkú podporu, ktorú dávate pre Božie kráľovstvo a preto, aby sme mohli platiť všetky nájmy a všetky veci, ktoré sú spojené so službou Božieho kráľovstva. A prajem veľmi veľa požehnaní, aby bolo na vašich životoch aj počas týchto dní, aj teraz v závere roka, aby ste týmto obdobím veľmi dobre prešli. A vidím, že opäť kresťania sú veľmi zmeny, veľmi dynamickí v mnohých oblastiach vidím, že aj teraz dynamicky sa rozvíjajú aj osobné životy kresťanov, z čoho mám veľmi veľkú radosť a veľmi sa z toho teším. Mám tu jedno svedectvo, ktoré by som vám rád povedal. Jeden brat dnes ráno poslal mi SMS, ale nemám pri sebe telefón, aby som prečítal správu, ale obsah bol veľmi jednoduchý. Hovorí, že ďakoval za tieto vyučovania, je súčasťou jedného z našich zborov. Ďakoval za to, že aj táto videoslúžba vie žehnať životy ľudí a písal svedectvo o tom, že už dlhší čas mal problémy s exémom na rukách a keď sa modlil niekedy v úvode roka, Boh sa ho dotkol, počul jedno svedectvo od Bennyho Hina alebo nejaké jeho vyučovanie a veľmi ho zasiahlo zasľúbenie, ktoré Benny Hinn čítal z Božieho slova a odtedy prehľadal a v modlitbe stál na tom, že je uzdravený v Ježišových ranách úplne z exému, aj zo všetkých následkov exému a, a úplne exém sa stratil a pred niekoľkými dňami opäť sa ukázal, dokonca plus sa mu urobili na ruke, veľmi ho to svrbelo a hovorí, že keď sa modlil, večer ležal na posteli, modlil sa v jazykoch v obvyklý čas, ako má zvykom, tak a, spomenul si na to, čo som pred pár týždňami hovoril v tomto online vyučovaní o modlitbe, že meno Ježiš nie je len nejaká fráza, ale je v ňom skutočná moc a je teda iba meno Ježiš používať s absolútnou vierou a vážnosťou, preto v mene Ježiš prikázal tomu exému, nech sa stratí, nech prestane ho svrbieť, trápiť a tak ďalej a hovorí, že okamžite stratilo sa svrbenie, pálenie a Behom krátkej doby exém úplne zmizol a ďakoval za to, že aj cez tieto online zromaždenia vedel prijať také povzbudenie na základe, ktorého sa obok dotkol. A opäť je tu veľmi zaujímavá vec, pretože, pretože, dostávajú sa ku mne opäť svedectvá ohľadne uzdravení a ďalších vecí, ktoré sa dejú medzi Božím ľudom. Je to veľmi povzbudzujúce. Takže buďme smeri priatelia. Buďte smelí aj čo sa týka osobného života, osobnej viery, osobných cieľov, čo sa týka služby. Buďme sólou a svetlom, odvážne, smelo, hovorme ľuďom evanílium, modlíme sa za ich uzdravenie, modlíme sa za naplnenie potrieb a buďme úplne odvážni v každej službe. Takže nech vás Boh veľmi mocne požehná a môžeme pokračovať ďalej. Ja dneska opäť chcel by som nadviazať na tému, ktorú sme pred dvoma týždňami preberali. Chcel by som znovu pozrieť sa s vami na tému slávnej cirkvi a chcel by som urobiť druhú časť. Hovorili sme o tom na základe Božieho slova, ako bude vyzerať církev pred vytrhnutím. Pretože znovu vrátim sa k určitým myšlienkám. Viem, že sú kresťania, ktorí hovoria o tom, že církev iba v malých skupinách prežije a e, že iba hrstka ľudí bude môcť byť zachránená, pretože Biblia hovorí o odpadnutí a rôzne také e, pre mňa rozporúplné myšlienky prinášajú e, určité skupiny ľudí a podľa mňa zbytočne tým nepokoja kresťanov a snažia sa oslabiť miestne Božie dielo, ktoré je. A na základe videnia z Božieho slova som presvedčený, že církev v absolútnej sláve odíde z tohto sveta. V absolútnej sláve nie ako malá skupina ľudí, ale ako obrovský zástup ľudí odíde z tohto sveta a vstúpi do nebeskej slávy a bude to jeden z prvých triumfov Božieho kráľovstva. Ďalšie budú nasledovať po počas 7-ročného súženia a pri druhom návrate Ježiša Krista tento triumf sa stane ešte viacej viditeľný. Teda poprosím vás, poďme do Efeským, 5. kapitóny, znovu prečítame týchto niekoľko veršov, ktoré tu hovorí Božie Slovo a budeme čítať od 22. verša až do 27. Amen. Alebo až do 29. Ženy, podriadujte sa vlastným mužom ako pánovi, lebo muž je hlavou ženy, ako aj Kristus je hlavou církve a on je spasiteľom tela. Lebo ako sa cirkev podriaduje Kristovi, tak aj ženy vlastným mužom vo všetkom a vy mužovia milujte svoje ženy tak, ako aj Kristus miloval církev a vydal sám seba za ňu, aby ju postavil očistiať z ju kúpenom vody slovom, aby si ju postavil pred seba slávnu církev, nemajúci už škvrny, alebo vrázky, alebo niečo takého, ale aby bola bezvadná a svetá, tak sú povinní aj mužovia milovať svoje ženy ako svoje vlastné tela a kto miluje svoju ženu, sám seba miluje, lebo veď nebolo nikdy nikoho, kto by bol nenávidel svojho tela, ale ho každý chová a opatruje, ako aj pán cirkev lebo sme údam jeho tela z jeho mesa a z jeho kostí amen Takže Božie slovo pripodobňuje vzťah medzi pánom Ježišom Kristom a medzi cirkvou, pripodobňuje tomuto vzťahu, ktorý Boh má voči nám, ktorý má Ježiš voči svojej cirkvi, pripodobňuje vzťahu medzi mužom a ženou. A vieme, že podľa Biblie vzťah medzi mužom a ženou je vzťahom lásky a hovorí, a toto je proroctvo vzťahujúce sa na posledné časy, hovorí, že pán svojim slovom... Očistí svoju církev, aby, bola, aby si ju postavil pred seba slávnu církev, nemajúcu škvrny ani vrázky, ale aby bola úplne bez jedinej vady aby bola sveta v takomto stave si ju postaví pred seba a my pomaly prichádzame do toho obdobia, kedy prichádza táto príprava na svadbu, prichádza táto príprava na to, aby cirkev sa pripravila pre svojho ženícha a pripravila sa na vstup do, do nebeskej slávy. Stojíme v tomto období a chcel by som vysvetliť niekoľko vecí, ktoré podľa mňa Niektorí kresťania nechápu, prečo je nepriateľné z biblického hľadiska, aby mali sme to videnie, že církev v takej, iba v taká malá skupina, malý krdeľ ľudí alebo v takom rozdrobenom stave vojde do Božieho kráľovstva a vojde do slávy. Biblia má toto fantastické myslenie, ktoré hovorí že Boh sa vysmieva svojim nepriateľom a má záľubu v tom, Božie slovo to veľakrát hovorí, že Boh má záľubu v tom, aby aj viditeľným spôsobom zjavil svoju slávu tak, aby jeho triumf bol viditeľný pred ľuďmi. A vieme, že prvý príchod pána Ježiša Krista bol skrytý a to bol aj cieľ práve preto, že keby by kniežata tohto sveta poznali pána slávy, pána Ježiša Krista, neboli by ho ukrižovali a bol to cieľ, aby ho nepoznali, ale aby mohlo nastať vykúpenie, ale skrze proroctvá ho mohli spoznať a bol to cieľ, ale aby mohla prebehnúť táto, aby mohlo prebehnúť ukrižovanie a vykúpenie. Práve preto Boh skrýl toto tajomstvo aj pred diablom, skrýl tajomstvo Krista, Mesiáša, Božieho syna pred kráľmi, pred vladármi, a predsa Božie slovo hovorí, že pri jeho ukrižovaní, čo sa dialo a hovorí písmo, že medzi ukrižovaním a zmrtvých staním nastal taký zvláštny div, že otvorili sa hroby a mnohí starozákonní svetí, ktorí žili v dobe starej zmluvy, vstáli a ukazovali sa v Jeruzaleme, prechádzali sa po Jeruzaleme, takže ľudia sa čudovali, čo sa to deje a každý súdny človek v tom období mohol vedieť, že ukrižovanie a zmrtvých stanie Božieho syna bola úplne slávna, mimoriadná udalosť. Niektorí hovoria, že títo svety sa v Jeruzaleme do dokonca až ešte aj počas 40 dní a ukazovali sa v Jeruzaleme až dovtedy, kým pán Ježiš nebol vzatý do neba 40 dní od svojho ukrižovania a zmrtvých stania. 40 dní sa ukazovaní v Jeruzaleme títo starozákonní svety a až spolu s Božím synom v sláve vystúpili do neba. Derek Prince napríklad hovorí vo svojich základoch, hovorí o tom, že ten oblak slávy, ktorý podňal ktorý bol pod nohami pána Ježiša, keď vystupoval do neba, že v tomto oblaku boli skrytí títo starozákonní svety a prirovnáva ho oblaku svetkov, o ktorom sa hovorí v liste Židom v 12. kapitole. A je veľmi pravdepodobné, že Boh skutočne takým mimoriadným spôsobom ohúri tento svet, aj pokiaľ pôjde o, o oslávenú církev a vytrhnutie církvy do neba. Napríklad ďalšia zaujímavá vec je to, čo hovorí písmo o dvoch svetkoch, ktorí budú slúžiť v Jeruzaleme počas veľkého súženia. Potom, ako ich v Jeruzaleme zabijú, najprv budú slúžiť a budú spôsobovať veľké rany. Podobne ako Mojžiš v Egypte, alebo ako Eliáš, keď priniesol sucho. A je veľká pravdepodobnosť, že práve Eliáš a Mojžiš budú týmito dvomi ľuďmi, ktorí budú slúžiť na zemi ako dvaja svetkovia počas obdobia veľkého súženia. Božie slovo hovorí, že ich zabijú a vtedy na zemi bude veľká slávnosť, budú oslavovať ľudia, lebo si, myslia, lebo si budú myslieť, že zbavili sa nepriateľov, lebo ich budú považovať za nepriateľov. A božie slovo hovorí, že ani ich nepochovajú, ale nechajú ich tela prostred Jeruzaléma, tam ich nechajú zabitých, aby bolo viditeľné, že sa podarilo zbaviť týchto, týchto ľudí, ktorých považovali za nepriateľov. A. Tá, po troch dňoch sa stane, že opäť do nich vstúpi duch života a pred očami ľudí vystúpia do neba. A opäť nebude to skrytá vec, ale bude to, bude to obrovská slávnosť, bude to niečo mimoriadné, že Boh skutočne v sláve vzkriesil týchto ľudí, vzkriesil týchto dvoch svetkov a oni v obrovskej sláve vystúpia do neba. A osobne som presvedčený, že udalosti, ktoré sú okolo vytrhnutia církvy, takisto budú obrovsky slávne, že církev neodíde v takom stave, ktorý by vyzeral ako útek, že preto, aby nebola úplne zničená, že preto Boh ju zoberie, aby aspoň hrstku ľudí zachránil, aby nezomreli všetci ale cirkev tak bude spasená, že v obrovských dávoch, zástupoch ľudia, ktorí uveria v evanielium, títo ľudia budú zachránení a budú vzatí preč z tohto sveta, budú vytrhnutí a budú mať stretnutie s Ježišom Kristom a za tým bude nasledovať obdobie veľkého súženia. Je to veľmi pravdepodobné, že takýmto spôsobom bude prebiehať tento scénár, takže chcel by som vám položiť niekoľko argumentov. Chcem hovoriť o 12 Abrahamových požehnaniach, pretože podľa mňa aj otázka slávnej cirkvi je preto niekedy interpretovaná takým rozpačitým spôsobom, pretože ľudia, ktorí o nej rozprávajú, nerozmýšľajú v dimenzii požehnania a kliatby zákon, duchovný zákon požehnania a kriadby, ako o nich hovorí Božie slovo, v starej zmluve bol úplnou alfou a omegou. V období starej zmluvy ten, kto chce pochopiť starú zmluvu, chce pochopiť knihy prorokov, chce pochopiť napríklad súdy nad Izraelom, nad Jeruzalemom, chce, chce pochopiť starozákonné proroctvá, najdôležitejším kľúčom je pochopenie zákona a požehnanie a, a, to vyvrcholenie zákona v starej zmluve, obdobia zákona, bol práve duchovný zákon požehnania a kliatby. Keď, zákon, keď služba zákona dobre fungovala, jej výsledkom boli požehnania, ktoré sú opísané v 15. Veršoch, v prvých 15. veršoch 28. kapitoly Deuteronómia. a potom v druhej časti od 15. verša až do konca, myslím, že ich je 67, ale možno ich je viacej, to len nekontroloval som to, keď som sa pripravoval, ale je ich dosť veľa, tak v tých ďalších veršoch hovorí práve o kliatbách. A to bol vrchol zákona požehnanie alebo kliatba. A aj keď čítame knihy kráľov, knihy sudcov a všetky možné knihy Božieho slova alebo aj kniha Jozue, môžeme vidieť, že skutočne tento duchovný zákon, ktorý Boh vložil do duchovného sveta a do celého univerza, zákon požehnania a kliatby, táto zákonitosť buď to ľudí vyvýši, alebo na nich prídu kliatby. A církev z tohto nie je vynechaná, pretože vieme, poznáme veľmi dobre ten verš a ja nechcem hovoriť o požehnaní kliadbe, a o kliatbe takým všeobecným spôsobom, ako zvykneme o tom vyučovať, len chcem poukázať na určité veci. Božie slovo hovorí, že požehnanie ako fenomén a duchovná zákonitosť a prejav Božieho kráľovstva sa prenieslo aj do obdobia Novej zmluvy. Napríklad najznámejší verš poznáme, e, tretia kapitola listu Galackým, kde sa hovorí o tom, že e, Kristus nás vykúpil spod všetkých kliadeb zákona, aby aj na pohanov prišlo v Kristovi každé Abrahámové požehnanie a aby sme prijali zasľúbenie Svetého Ducha skrze vieru. A tá hlavná časť listu Galackým hovorí práve o tom, ako v Kristovi na nás prišlo Abrahámové požehnanie. Abrahámové požehnanie, ako je skrze vieru dosiahnutelné pre všetkých novozákonných veriacich. A akým spôsobom v Kristovi toto prešlo na nás, tým sa zaoberá práve list Galackým. A takisto Božie slovo hovorí o plnosti, Evanírie, o plnosti požehnania Evanielia Kristovho. Myslím, že na konci listu Rímanom o tomto hovorí Apoštol Pavol. Takže tento fenomén požehnania a kliatby takisto aj v Novej zmluve zohráva dôležitú súčasť Božieho ľudu a dôležitú súčasť života cirkve. A práve preto, že väčšina kresťanov sa málo zaoberajú týmito 12 tými Abrahámovými požehnaniami, práve preto by som ich rád znovu prešiel s vami veľmi rýchlo, heslovite, pretože keď chápeme týchto 12 Abrahámových požehnaní, tak do určitej, do určitej, miery vieme, vie toto vyformovať aj videnie o cirkvi. A zvlášť keď hovoríme o slávnej cirkvi, o cirkvi na konci vekov, tak ja osobne som presvedčený, že do nebies vstúpi církev ako požehnaná, slávna, pretože sláva a požehnanie v, mojich, v mojom porozumení Božieho slova sú na jednej rovine. A, a, takisto zase poroba, pohana, slabosť a porážka na základe Božieho slova sú definované ako kliatba. Takže pozrime na to, čo Božie slovo hovorí o 12 Abrahamových požehnaniach. Chcel by som ich s vami prečítať. Poprosím vás, poďme do prvej Mojžišovej knihy, do knihy Genesis. Tu nám máme vypísané tieto požehnania, a môžeme ísť do 12. kapitoly. Hneď v úvode máme prvých 6 požehnaní, ktoré prečítame. a Budeme čítať od prvého verša. A hospodin Niekov Abramovi, vidí zo svojej zeme a zo svojho príbuzenstva aj z domu svojho otca a choď do zeme, ktorú ti ukážem a učiním ťa veľkým národom a požehnám ťa, zvelebím tvoje meno a budeš požehnaním. A požehnám tých, ktorí ťa žehnajú a tých, ktorí ti zlorečia prekrajem. A budú požehnané v tebe všetky čelade zeme. A vtedy, prišiel, vtedy išiel Abrám tak, ako mu hovoril hospodin a išiel s ním lot. A Abrámovi bolo 75 rokov, keď vyšiel z Chárana. V týchto úvodných veršoch máme prvú časť požehnaní. Máme tu prvých... Sedem požehnaní, ktoré Boh dal Abrahámovi, alebo zasľúbení, ktorými ukázal celú líniu abrahámovskej vetvy, ktorá bude žiť tu na, na zemi a ukázal, že požehnanie, ktoré Boh dáva na nich, definuje ich budúcnosť. A my vieme, že semenom Abrahámovým je aj Ježiš Kristus a keďže my sme v Kristovi, sme semenom Abrahámovým a podľa zasľúbenia sme dedičmi, nielen na osobnej úrovni, ale aj na rovine církve. Teda pozrime prvých 6 požehnaní. Prvé požehnanie. Učiním ťa veľkým národom. Toto je požehnanie množstva, požehnanie, požehnanie pozbyhnutia a vplyvu teda videnie o církvi, o slávnej církvi, pretože viete, že je taký trend v určitých skupinách ľudí, ktorí hovoria, že pokiaľ církev zaoberá sa týmito vecami, tak to je svetská záležitosť. Tak to chápajú, že to sú, chápu, že to sú svetské trendy, ktoré snažia sa ovplyvniť církev ale Boh zasľúbil Abrámovi toto zaslúbenie množstva, zasľúbil toto požehnanie rozmnoženia množstva, požehnanie pozdvihnutia, požehnanie vplyvu. Teda toto je dedictvo Abrahámovho požehnania. Druhá časť, druhé požehnanie hovorí požehnanie, požehnám ťa. A tu Boh hovorí, že sa podení o svoje bohatstvo, duchovné aj prirodzené so svojim spojencom a najdôležitejšie z toho napríklad je ospravedlnenie, potom také duchovné bohatstvo ako je šťastie, radosť a taktiež sa to vzťahuje aj na zemské, materiálne, telesné a duševné bohatstvo. A keď pozrete dodneska na izraelský národ a na, a na Izrael, tak je možné vidieť, že veľmi veľa z týchto vecí práve na izraelskom ľude dalo sa nájsť. A práve preto, že to bol boží zmluvný, zmluvný ľud, Práve preto dá sa vidieť, že na izraelskom národe dajú sa v histórii vystopovať aj požehnania, ale aj kliatby. A práve preto takými extrém, v takých extrémoch dá sa vidieť, že sa pohyboval Izrael, lebo skutočne požehnanie buď to vyzdvihuje, alebo keď sa stane to, že kvôli hriechom a kvôli neposlušnosti voči Bohu niekto sa dostane pod vplyv kliadieb, tak kliadby zase spôsobujú ťažké, ťažký osud a ťažké pohromy a ťahajú ľudí smerom dolu. A skutočne na Izraeli môžete vidieť to, že nikdy nefungoval takým vyváženým spôsobom, ale vždycky buď to chodil hore, alebo bol úplne dolu. Ale nedá sa vidieť to, že by sa pohyboval niekde v strede a požehnania, skutočne po, zasľúbe, to je, to je mechanizmy požehnania a kliatby fungujú presne takýmto spôsobom. Teda druhé požehnanie, ktoré Boh povedal Abrahamovi, bolo, že požehnám ťa. A toto sa vzťahuje aj na církev. Tretie, tretie zastúbenie, ktoré mi Boh dal, bolo, že vyvýšim tvoje meno alebo učiním ti meno. A meno predstavuje osobnosť, nesie vnútornú, neviditeľnú podstatu osobnosti, a Abrahámová osoba stala sa až do dnešnej doby jednou z najväčších, jednou z hlavných noriem duchovného života a vytýčila jednu líniu ľudu, ktorý bol ospravedlnený Bohom. A skutočne tu je reč aj o Ježišovi Kristovi. Jeho meno je dodneska hlavným nositeľom spasenia, hlavným nositeľom slávy. A do určitej miery hovorí toto aj o tom vyvýšení Božieho ľudu, aj o vyvýšení cirkvi, lebo môžete vidieť napríklad nielen Abraham, ale ľudia aj ako Mojžiš, alebo ľudia ako Peter, Pavol. Dodneska ich mená sú úplne známe v spoločnosti ako historické osoby. A Boh hovorí o takýchto ľuďoch, hovorí o tom, že to je súčasťou Abrahámovho požehnania, že skutočne ľudia, na ktorých je Požehnanie vo veľkej miere vedia ovplyvňovať svet, vedia ovplyvniť aj svoje okolie. A keď na niekom je Abrahamové požehnanie, tak stane sa to, že títo ľudia stávajú sa stredobodom pozornosti. Napríklad apoštol, apoštol Pavol hovorí o tom, že. Boh urobil apoštolom, apoštolov urobil divadlom pre ľudí aj pre svet, pretože všade, kde prišli, priťahovali pozornosť. A to, že na niekom je požehnanie, to neznamená, že vždycky iba v pozitívnom zmysle mená týchto ľudí musia byť vyzdvihované, ale už to, ale to, že sa dostávajú do stredobodu pozornosti, je k ním priťahovaná pozornosť, to skutočne je výsledkom Abrahámovho požehnania a je to preto, aby Božie kráľovstvo sa mohlo šíriť skrze konkrétnych ľudí, ktorých Boh povolal. Ďalšie veľké zaslúbenie, ktoré Boh dal Abrahámovi, povedal, že budeš požehnaním. A to znamená, že o požehnanie, ktoré je na ňom, vie sa podeliť so svojím okolím a vie aj ostatným dosta, pomôcť dostať sa k božiemu požehnaniu a vie po sebe zanechať dedičstvo. Napríklad toto dedičstvo je že prvá generácia veriacich napríklad je schopná odozdať spasenie ďalšiemu pokoleniu. To, že keď ľudia sa obrátia, sú schopní zasiahnuť evanílium svoje okolie, to je evanílium svoje okolie, to je takisto výsledok tohto, toho zaslúbenia, že my budeme požehnaním a Božie slovo hovorí, že skutočne to, čo sami sme sa naučili, čo sme od Boha prijali, ako sme spoznali pána, vieme to odozdávať ďalším ľuďom, aby aj ďalší ľudia sa dostali pod požehnanie a pod vplyv Božieho kráľovstva. Teda Biblia nehovorí o takých malých, uzavretých skupinách. Keď niekto má toto videnie, tak je to videnie, ktoré je vyformované na základe kliatby, nie na základe požehnania. Môžeme sa posunúť ďalej. Boh dal aj ochranu na izraelský národ, na Abraháma a na jeho potomstvo, a toto sa týka aj cirkvy, pretože povedal, že požehnám toho, kto teba požehná. A na základe tohto vzťahu voči Abrahámovi a, a voči božiemu ľudu vedia získať aj ich okolie, vie získať podiel na božích požehnaniach a na božej priazni. Preto napríklad my všemožne podporujeme Izrael, modlíme sa za Izrael, za Jeruzalém, robíme zájazdy do Izraela, urobili sme konferenciu, keď bolo. Veľké výročie založenia Izraela. Myslím, že doteraz to bola najväčšia proizraelská konferencia, ktorá bola na Slovensku, ktorú sme urobili v Bratislave ako kresťanské spoločenstvo Milosť, pretože veríme, že na Izraeli je toto požehnanie. Cestovali sme do Izraela v dobrých časoch, cestovali sme v zlých časoch a sme úplne presvedčení o tom, že aj hneď ako sa otvoria hranice, Viem, že viacerí bratia už veľmi sa na to tešia, aby hneď sme mohli vycestovať a mohli sme znovu ísť do Jeruzalema, znovu sme mohli ísť a chodiť po jeho uliciach a uctievať tam pánové meno a byť v božej blízkosti a byť v božej prítomnosti. A tento pozitívny vzťah voči Izraelu určuje aj mieru nášho požehnania. Na druhú stranu, toto sa vzťahuje aj na Boží ľud a dá sa vidieť, že Boh zasľúbil to, že tí ľudia, ktorí sú v dobrom vzťahu voči Božiemu ľudu a voči církvi, na tých ľudí príde požehnanie. Takže je to opäť, opäť fantastické zasľúbenie, ktoré Boh dal na nás, ktoré Boh dal voči svojmu ľudu. A je dôležité, aby cirkev takýmto spôsobom vedela, dosiať, vedela ovplyvňovať spoločnosť, vedela zasiahnuť dochodu spoločnosti a dochodu ľudí, pretože Boh dal tieto duchovné zákony, ktoré vedia pozdvihovať ľudí, vedia pozdvihovať mesta, vedia pozdvihovať národy a spoločnosť. Ešte ide ďalej, hovorí napríklad zasľúbenie ochrany, hovorí, že ja preknajem tých, ktorí tebe budú zlorečiť, to je ďalšie zasľúbenie. A e, môžeme to vidieť aj na antisemitizme, pretože antisemické národy vždy, vždy išli smerom dole. Veľmi dobrým príkladom je napríklad Adolf Hitler a e, Nemecko počas druhej svetovej vojny, ale aj iné národy, ako napríklad staroveká babylonská kultúra, o ktorej bolo, keď bola na svojom vrchole, bolo skoro nepredstaviteľné, že by bolo možné, aby takáto rozvinutá kultúra, ktorá ovplyvňovala celá svet, celý svet a bola, povyš, bola považovaná za vrchol vtedajšieho sveta, aby takáto kultúra a takýto národ a svet mohol byť zničený. A predsa Babylon vo všetkej svojej sláve klesol a stratil sa a zapadol prachom histórie a nikdy nebol až do dnešných dní znovu vybudovaný. Jeho duch ostal na zemi, ale Babylon ako mesto bolo úplne zničené. Takýmto spôsobom dá sa vidieť, že skutočne prichádza hamba na tých, ktorí žijú pod vplyvom antisemitizmu a nenávidia ľud a nenávideli Izrael a Židov, ale takisto to môžeme vidieť aj na rovine Církve, pretože voči znovu zrodeným, zrodeným svetým duchom naplnených ľuďom je dôležité, aby my sme držali úctu a držali sme rešpekt, aby aj spoločnosť vedela akceptovať takýchto ľudí. Takisto ďalšia časť z toho je napríklad to, že keď ľudia vystupujú voči služobným darom, voči božím služobníkom, ja nevidel som žiadného človeka, ktorý by sa dostal pod väčšie požehnanie tým, že začal preklínať a ohovárať božích mužov a ľudí, ktorí slúžia pánovi. Nevidel som to nikdy v živote, že toto by sa udialo. Skôr dalo sa vidieť to, ako životy týchto ľudí nabrali tú tendenciu a začali klesať smerom dole. Pretože je táto ochrana, ktorú Boh dal a ktorú Boh dal na svoj ľud a na Abrahamové semeno. Teda znovu, toto je obraz požehnania, ktorý sa vzťahuje aj na církev a na Boží ľud. Ďalšie zaujímavé zasľúbenie hovorí, že budú v tebe, a neskôr aj v tvojom semene, toto Boh rozšíril, budú požehnané všetky národy zeme. A môžeme vidieť, že u Abraháma sa to naplnilo tak, že príchodom Božieho Syna, Božie kráľovstvo a požehnanie skutočne stalo sa dostupné pre všetky národy, stalo sa dostupné pre všetkých ľudí žijúcich na tejto zemi. Ale je tu ešte jedna ďalšia miera, o ktorej môžeme hovoriť a síce, že skrze evanienium a službu evanienia skutočne vo všetkých národoch je možné, aby na ľudí prichádzalo požehnanie, pretože my ako církev sme telo Kristovo a sme povolaní na to, aby sme svedčení o Kristovi a svedčení o Božom kráľovstve. A vidíte, že toto sú zaslúbenia, ktoré Boh Boh dal Abrahámovi a sú vystupovateľné aj na Abrahámovom živote, sú vystupovateľné aj na živote Abrahámových potomkov, ako bol Izák, Jákob, Jozef a ďalší, neskôr izraelský ľud a dneska aj cirkev pána Ježiša Krista a toho súčasťou sme aj my. Ďalšie zasľúbenie môžeme pozrieť v 13. kapitole, 14. verš. Boh dal zasľúbenie zeme, v 13. kapitole Boh dal Abrahámovi zasľúbenie zeme a povedal mu: V 13. kapitole 14. a 15. verš môžeme nájsť. A hospodin riekol Abrahámovi, keď už sa bol od neho oddelil no nože pozdvihni svoje oči a víc od miesta, na ktorom si, na sever a na juh, na východ a na západ k moru lebo celú tú zem, ktorú vidíš, dám tebe a tvojmu semenu až na veky a učiním to, že tvojho semena bude ako prachu zeme, takže ak by niekto mohol spočítať prach zeme, spočíta aj tvoje semeno. Preto vstaň, prejdi po zemi, po jej dĺžke a po jej šírke, lebo tebe ju dám. A Abram sa stiahoval so svojím stánom z miesta na miesto a prišiel a býval v Dubrave Mamreho, ktorá je v Hebrone a vystavil tam hospodinový oltár. Amen. Toto je opäť fantastické zasľúbenie a Boh zasľúbil Abrahámovi to, že dostane dedictvo zeme. A my vieme, že Izrael dostal túto zem do dedictva a aj dnes o túto zem je veľký boj. A tu na, na tom, práve na tom boji, ktorý je o, zem, o izraelskú zem, dá sa pochopiť to, že aký obrovský boj je o Božie zasľúbenia v tomto svete takisto o to, či církev príjme Abrahámové požehnanie a bude v nich žiť a chodiť. Toto je výsledkom toho boja viery. Je to výsledkom toho, či my sme ochotní za to bojovať, hľadať Božie kráľovstvo, robiť duchovný boj a tak ďalej a stáť za to, aby mohli sme získať tieto požehnania a v nich žiť, pretože oni neprichádzajú automaticky. A v nejakom zmysle dá sa pochopiť to, že sa to vzťahuje aj na církev v tisícročnom kráľovstve, pretože my cítime, keď kresťania prídu do Izraela, cítime to, že tam sú naše korene a necítime sa tam tak ako hostia, ale cítime sa tam tak ako domáci, ako ľudia, ktorí tiež tam majú svoj podiel a svoje korene. Napríklad... Keď prvýkrát som sa dostal na nejaké miesta v Izraeli, boli také miesta, ktoré pre mňa boli veľmi silné. Samozrejme, Jeruzalém, chrámový vrch, múrná rekov, to sú jedny z najsilnejších zážitkov, ktoré ako kresťania môžeme mať. Ale takisto, keď sme sa dostali do Šílo, alebo keď som prišiel do Hebronu a na ďalšie miesta, keď som sa dostal, boli také miesta, kde absolútne vnútorne cítil som sa prepletený s tými miestami, aj keď nikdy v živote som tam nebol. A pamätám sa, ako prvýkrát jeden pastor prišiel a slúžil na Slovensku. Myslím, že to bolo v Banskej Bystrici a hovoril o tom, ako zvykli cestovať on a služba, v ktorej je zapojený, ako zvykli cestovať do Izraela. A pamätám sa, že keď o tom hovoril, obrovská túžba vo mne postala, aby aj ja dostal som sa do Izraela. A keď som tam prišiel, skutočne na mnohých miestach a dneska veľakrát prídem na rôzne miesta, a veľmi som tam dotknutý a cítim, že vnútorne som spojený s tou zemou a s tým ľuďom, pretože naše duchovné korene, korene, ktoré sa týkajú Abraháma, Izáka, Jákoba, sú spojené aj s touto zemou. Takisto môžeme veriť tomu, môžeme to tak vidieť, že keď Boh hovorí o tom, že dá nám do dedictva zem, môžeme rozmýšľať aj o národoch, o miestach, kde žijeme, môžeme rozmýšľať o tom, že nadobudneme aj, aj skutočné materiálne vlastníctvo ako cirkev v mestách, v regiónoch, v národoch a tak ďalej. Môžeme sa pozrieť ďalšie zasľúbenie, 9. Kapi, 9. zasľúbenie, to je 17. kapitola prvej Mojžišovej knihy, 5. verš. Toto je tiež veľmi silné, to, čo Boh povedal Abramovi a povedal mu, ani už viacej sa nebude volať tvoje meno Abram, ale tvoje meno bude Abraham, lebo som ťa učinil otcom mnohých národov. A toto je veľmi silné zaslúbenie, pretože Boh hovorí, že nie je jeden ľud, ale mnohé národy vindu z neho, z Abraháma. Teraz samozrejme my vieme o, a, o 12 patriarchoch, o 12 kmeňoch, e, izraelských kmeňoch a nemáme čas teraz zaoberať sa izraelskými kmeňmi, ale e, vieme povedať niektoré zaujímavé veci. E, napríklad, kto sú dnes tieto rozptýlené kmene to je ťažko povedať, ale raz taký názor bol vyrieknutý, s ktorým úplne vnútorne súhlasím, je jeden boží muž s námi vyriekol taký názor, že medzi týmito dvanáctimi a izraelskými kmeňmi, ktoré dnes sú stratené, pretože sa rozptýlili po zavlečení do Asýrie, už sa nevrátili späť, iba Judsko, Židia dnes vytvárajú ten izraelský národ, ale hovoria, že z tých 12 kmeňov 11 alebo možno iba 10, pretože levický kmeň je súčasťou judského kmeňu, leviti sú tam do dneska, hovoria, že tých 10 kmeňov, ktoré ostali, to nemôžu byť nevýrazné, také bezvýznamné skupiny. A napríklad podľa nejakej štúdie zistili, že napríklad Japonci sú podľa DNA veľmi blízkými príbuznými židov. A práve preto hovoria niektorí, že je možné, že taký veľký národ a vplyvný ako sú Japonci môžu byť niektorí zo stratených 12 izraelských kmeňov. Samozrejme, ja nie som na to odborník, nie som vedec, je to iba určitá taká pikoška, s ktorou som sa stretol. Ale je to zaujímavé, pretože keď na niekom je požehnanie, nemôže byť bezvýznamným. Nemôže byť zabudnutým, absolútne stratením, pretože požehnanie vyzdvihuje ľudí preto, aby tí, na ktorých je požehnanie, stali sa svetlom pre národy. A tu hovorí Boh Abrahámovi, že národy výjdu z teba. A v tom novoznúdom chápaní môžeme rozumieť tomu, že práve preto, že sme s cemenom Abrahámovým, sme dedičmi Abrahámovho požehnania, tak aj miestne zbory, církvy sa stanú veľkými, nebudú bezvýznamnými, ale budú veľkými, takými, ako sú národy. A práve skrze Evangelium a znovuzrodenie sa toto udeje, preto my veríme v slávnu církev a veríme v to, že církev skutočne v sláve povstane aj na konci veku, aj na konci obdobia pred vytrhnutím a druhým príchodom pána Ježiša Krista. Desiate požehnanie, 1. Mojžišova 17.6, zase toto Boh povedal Abrahámovi, že učiním to, aby si sa náramne rozplodil a učiním ťa v národy a kráľovia výdu z teba. Uh, tu je reč o tom, že medzi ľuďmi, ktorí patria k Abrahámovi a k jeho potomstvu, a my vieme, že znovu zrodení, svetým duchom naplnení veriaci, sú Abrahámovými deťmi viery, tak ako Izák, tak o nás hovorí svetý duch skrze Apoštola Pavla. My vieme o tom, že sme teda týmito Abrahámovými deťmi a Boh Abrahámovi zaslúbil, že aj kráľovia výjdu z teba. A to znamená toľko, že takí, aj takí ľudia prídu do Božieho kráľovstva aj spomedzi církvy, Boh pozdvihne takých ľudí spomedzi kresťanov, alebo aj takí ľudia v národoch sa obrátia a pripoja sa tomuto abrahámovskému pokoleniu skrze znovu zrodenie, ktorí sú známi či už ako umelci, môžu to byť aj rôzni politici, športovci, môžu to byť rôzni známi ľudia vo finančnom sektore, ľudia, ktorí sú jednoducho známi vo svete, sú ako králi. A veľakrát títo ľudia už len tým slúžia pánovi, že sa nehambia za cirkev a nehambia sa za to, že patria k Božiemu ľudu a patria k Božiemu dielu. Takže Boh zaslúbil Abrahámovi, že aj takíto ľudia budú súčasťou Božieho kráľovstva. A ďalšie zaslúbenie, ktoré Boh povedal Abrahámovi, 1. Mojžišova, 15. kapitola, 4. verš, môžeme nájsť. 15. kapitola, 4. verš. Boh zasľúbil Abrahámovi a povedal mu, haleluja, povedal mu, že postavím svoju zmluvu, alebo poďme radšej do 17. kapitoly, pardon, 17. kapitola, 7. 8. verš. Boh povedal Abrahámovi, a postavím svoju zmluvu medzi sebou a medzi tebou a medzi tvojim semenom po tebe, po ich pokoleniach, za večnú zmluvu, aby som ti bol Bohom aj tvojmu semenu po tebe a dám tebe aj tvojmu semenu po tebe zem tvojho pohostínstva, celú zem Kanánovu za väčné državie a budem im Bohom. Tu Boh opäť vyzmihuje to, že uh, urobí zmluvu nielen so samotným Abrahámom, ale aj s jeho potomkami. A vidíme, že skutočne cez celé línie Boh sa postaral o to, aby tá Abrahamovská línia, Abrahamovská stopa ostala na zemi. A vidíme, že aj počas histórie nepodarilo sa zničiť cirkev, nepodarilo sa zastaviť vplyv Evanieria a vždy sa Boh postaral o to, aby tá vetva pokračovala ďalej až do dnešných dní. A my vidíme to, že skutočne pred druhým príchodom Ježiša Krista, toto očakávame, že táto abrahamovská línia veľmi sa vyzdvihne a dostane sa opäť na veľmi vysokú úroveň. A hovorí to aj o tom, napríklad ako kresťania vieme stiahnuť toto zasľúbenie na to, že aj naše deti sa znovu zrodia a budú slúžiť Pánovi a budú žiť v abrahamovskej zmluve, pretože v abrahamovom požehnaní Boh sa postaral nielen o nás, ale aj o naše potomstvo. A o našu budúcnosť, aby dedictvo viery ostávalo tu na, na, zemi. A posledné 12. zasľúbenie, môžeme pozrieť, 12. kapitola, pardon, 22. kapitola, Genesis 22, 17. verš. 22.17 Tu náboh hovorí Abrahámovi, požehnám, áno, požehnám ťa rozmnožiť, rozmnožím tvoje semeno tak, že ho bude ako hviezd na nebi, čo do počtu a ako piesku, ktorý je na nebi, ktorý je na, ako piesku, ktorý je na brehu mora a tvoje semeno zdedí bránu svojich nepriateľov. To je zasľúbenie o tom, že nielen Abraham, ale aj jeho semeno bude žiť vo víťazstve. A keď hovorí o bráne nepriateľov, viete, že mesta v staroveku boli opevnené, mesta, boli to tie kráľovské mesta. A hovorilo sa, že mesto vedelo byť iba tak silné, ako boli jeho brány. Preto bolo zaujímavé, napríklad, keď poznáte Samsonov príbeh, že Samson vyniesol brány mesta. Kde, kde bol v tom meste, keď zavreli brány a chceli ho zajať, tak Samson porazil všetkých Filištínov a vyniesol brány mesta až, ne, až 40 km, tuším ich odniesol ďaleko, brány toho mesta, keď zostúpil na ňo Svetý duch a zostúpilo na ňo pomazanie. A Boh povedal Abrahámovi, že jeho semeno bude žiť vo víťazstve a bude vedieť prelomiť každý odpor nepriateľa. Takže máme tu týchto 12 Abrahámových zaslúbení, 12 Abrahámových požehnaní. Ja ich ešte raz veľmi rýchlo heslovite prečítam. Dobre, počúvajte. Učiním ťa veľkým národom, požehnám ťa, vyvýšim tvoje meno, budeš požehnaním, požehnám toho, kto teba žehná, prekrajem tých, ktorí ti zlorečia, budú v tebe požehnané a v tvojom semene všetky národy zeme. Tebe a tvojmu semenu dám túto zem, učiním ťa odcom mnohých národov, kráľovia výjdu z teba, postavím svoju zmluvu s tvojim potomstvom a tvoje semeno zdedí silu svojich, zdedí silu svojich nepriateľov alebo porazí brány svojich nepriateľov toto je 12 Abrahamových požehnaní a musím vám povedať, že na základe tohto videnia a tohto zjavenia o Abrahamovom požehnaní som presvedčený, že je to nepriateľné, aby my sme mali videnie o slabej, porazenej cirkvi, o ledva prežívajúcej cirkvi, o tom, že iba pár skutočne vyvolených takých najstatočnejších ľudí, ktorí vydržia všetko, iba títo vojdu do Božieho kráľovstva. A treba povedať aj to, samozrejme, že ako žiť v Abrahamových požehnaniach, k tomu je treba budovať vieru, treba sa učiť žiť vo vedení Svetým duchom, pod pomazaním Svetého ducha, treba sa učiť pýtať od Boha zjavenie, ako tieto požehnania môžu sa realizovať v našom živote. A vidíte aj na Abrahámovi, na Izákovi a na Jákobovi, že na to, aby požehnanie sa uvoľnilo a oslobodilo, museli prejsť aj ťažkými situáciami v živote, ale práve vďaka požehnaniu vedeli cez tieto situácie prejsť a vedeli zvýťaziť. Preto netreba sa čudovať, že v kresťanskom živote sú aj také obdobia, kedy skutočne musíme veľmi dynamickým spôsobom používať svoju vieru, ale vieme prejsť cez všetko. A preto som chcel o tom hovoriť, aby vo vás bolo videnie slávnej cirkvi, aby ste rozmýšľali na úrovni zborov, na úrovni služieb, na úrovni osobného života, o požehnaní, aby sme snívali spoločne o týchto veciach, aby sme sa za nimi načahovali. A to vám prajem z celého svojho srdca. Nech vás Boh veľmi mocne požehná aj teraz počas tohto víkendu. Môžeme sa na záver modliť. Nebeský Otče, chválime ťa, vyvyšujeme a ďakujeme ti, že ty si nás učinil dedičom všetkých Abrahámových požehnaní skrze pána Ježiša Krista a ďakujem ti, že tieto požehnania dopredu, Pane, terminovali, Pane, náš život a vytýčili, Pane, tú cestu, ktorou chceš, aby sme kráčali a ja sa modlím mení Ježiša Krista všetky pevnosti, ktoré boli vybudované voči sláve a voči veľkosti tvojho ľudu, ktoré diabol chcel vybudovať medzi kresťanmi ktoré chcel vybudovať v mysliach, pane ľudí, nech sú zborené a zničené a ja zvezujem vplyv týchto pevností. A prosím ťa, pane, skrze Svetého Ducha, nech vieme vyhliadať, pane, tieto požehnania, nech ich vieme vyhliadať v mestách, v dedinách, kde slúžime, v národoch, kde slúžime. A prosím ťa, v mene Ježiš, aby si pozbyhol veľmi úspešných a silných božích mužov a ženy, evanieristov, pastorov, pane, apoštolov, služobníkov Božieho kráľovstva, učiteľov, prorokov, pane, v rámci Božieho ľudu, ktorí by, pane, reprezentovali Božie kráľovstvo, ktorí by, pane, chodili v tejto sile Abrahámovho požehnania. A prosím ťa, pane, aby na túto úroveň vedeli pozdvihovať aj církev a kresťanov. A ja ti za to ďakujem a chválim ťa. A, pane, ďakujem ti, že my sme pod touto mocou požehnania. A prosím ťa, aby aj týmto obdobím si nás previedol. A prosím ťa, pane, aby toto obdobie rýchlo skončilo a nech církev veľmi dynamicky, Pane, napreduje a rozširuje sa a nech je to na Tvoju slávu. V meni Ježiša Krista. Amen.